Ukážme si backtester v rýchlosti v rámci tohto videa. Prvá vec, čo musíte spraviť, je to, že kliknete pravým na Expert Advisor, ktorý chcete otestovať a kliknete na test. Tento Expert Advisor nemáte na testing alebo ho nemáte zaplatený, prípadne ho nepoužívate, môžete si zadarmo tieto backtesty spraviť na hociktorom Expert Advisore, ktorý ponúka túto možnosť. Spravíte to tak, že vojdete do MQL Marketu, otvoríte si Expert Advisor a tam dáte stiahnuť si demo. Jakmile si dáte stiahnuť demo, tak sa vám v MetaTraderi objaví tento Expert Advisor. Nemôžete ho používať na automatický trading, ale môžete ho používať práve na tieto backtesty. Vrátime sa teraz naspäť k tomu bodu, kedy si otvoríme cez pravé tlačítko test, ten Expert Advisor, vyskočí nám toto okno. Čo toto okno znamená je to, že musím mať zvolený Expert Advisor, musím mať zvolený pár, ktorý chcem otestovať, musím mať zvolený taktiež datový range, teda za akú dobu chcem tento Expert Advisor otestovať. Potom si tu môžem zvoliť aj delays, nejaké rozostupy medzi exekúciou toho tradu. Je to dobré vedieť napríklad, keď máte svojho brokera alebo prípadne sa prepájate na nejaký server, je dobré vedieť, koľko milisekúnd máte oneskorenie a toto zahrnúť do tých backtestov. Vždy je dobré robiť backtesty u brokera alebo na serveri, kde budete tradovať, aby ste si stiahli tie reálne data od neho a takisto, aby ste tam dali tieto rozostupy, aby tie backtesty boli čo najpriateľnejšie. Modeling už potom zadávam na báze reálnych tikov, lebo chcem nasimulovať čo najreálnejšie výsledky s tým, že vlastne depozit si dám plnú výšku účtu a následne tu mám možnosť zadať leverage, na to nešahám a máme tu ešte ďalšie možnosti, ku ktorým sa dostaneme postupne. Ja tam zadám Fast Generic Based Algorithm, lebo chcem otestovať viacero možností, chcem spraviť ako by som vám to priblížil, chcem spraviť viacero backtestov zároveň na viacero nastavení, na viacero stratégií. Môžete si to predstaviť ako Marvelovský multiverse alebo môžete si to predstaviť ako nejakú kvantovú sféru, kedy naraz testujete viacero možností. Hej, a toto samozrejme je vec, ktorá závisí už viac menej od vašeho procesora, vašej rámky alebo toho, čo ste ochotní zaplatiť platforme MetaTrader a užívateľom, ktorí sprístupňujú túto možnosť ostatným, že môžete využívať v siete počítače, ktoré buď vlastníte, alebo počítače ostatných ľudí, ktorí súhlasili s tým, že za menší poplatok môžete testovať tieto nastavenia u nich. Chcem teraz zo pár príkladov backtestov, ktoré som robil ja na tejto báze. Tu máte rôzne parametre a nastavenia, ktoré som takto nastavoval. Keď už tento krok máme za sebou, tak si prepneme na druhú kartu Inputs. Táto karta bude veľmi dôležitá na to, že budeme zadávať presné parametre, ktoré by sme zadali do Expert Advisora, kebyže ho chceme používať na náš trading. Zaškrtneme si teda nastavenia tých nastavení, ktoré chceme zmeniť a otestovať. Vidíme defaultné hodnoty ako keby vo value. Následne zadávame start. To sú údaje, ktoré chceme začať štartovať, testovať. Potom máme step, to znamená rozdiel v rámci kroku, ktorý chceme testovať až po koniec a to je ten stop, to je ten posledný step. Čiže start, step, stop. Máme začiatok, potom máme krok medzi tým, alebo ako opakovať kroky. Napríklad, keď dám start 1%, stop 10% a step 1%, tak budem testovať v rámci take profitu povedzme 1%, 2, 3, 4, 5, 6, až kým sa dostanem po tú desinu. Ako náhle mám všetky tieto veci už spravené, tak to potvrdím cez tlačítko Štart v pravom dolnom rohu a počkám si. V rámci logov nám najprv musí stiahnuť všetky dáta, potom ich musí alokovať jednotlivým jadrám toho procesoru, musí využívať troška disku, troška ramky a celý tento proces trvá, až kým sa spustia backtesty. V rámci tohto kroku vám to bude trvať niekoľko hodín, môže to trvať niekoľko dní, ale takisto niekoľko minút, záleží podľa toho, na akom časovom úseku testujete a koľko možností. Ako náhle sa tieto backtesty dokončia, tak sa vám zobrazí táto tabuľka. Môžete kliknúť pravým na túto tabuľku a zobraziť si ako keby viac stĺpcov, ktoré vám zobrazia viac dát. Takisto si túto tabuľku môžete uložiť lokálne do Excelu alebo si spraviť takéto screenshoty, ktoré nájdete aj u nás v Discorde pre jednotlivé páry a stratégie. Čo však na tomto screenshote vidíte, je profitabilita jednotlivých nastavení za daný časový úsek. Musíte si dávať pozor na to, aby ste mali samozrejme pochopiteľ čo najviac pretestovaných tradov, čo najviac dát, takisto aby ste mali dobrý profit faktor a aby z dlhodobého hľadiska tá stratégia dávala zmysel.
Napríklad pokiaľ testujete rôzne kryptomeny, tak viete, že máme bull market, máme bear market a takisto máme určitú časť roka, kedy ten trh ide iba do strany. Hej, všetky tieto obdobia pre vás musia byť profitabilné, pokiaľ hľadáte dlhodobé dobré nastavenia. V rámci Forexu, povedzme nejakých menových párov, akcií, drahých kovov, proste čo si len myslíte, čo len máte možnosť tradovať v rámci MetaTradera, si na to dávajte pozor taktiež. Nechcete testovať dáta iba v rámci bull marketu alebo v nejakej rally a potom zistiť, že keď ten market sa otočí, tak ten bod, ktorého ste si nastavili, nie je profitabilný. Preto vždycky je dobré si pozrieť celkovo monthly sviečky, teda mesačné sviečky daného páru, ktorých chcete testovať a pozrieť, ako vyzeral ten trh povedzme posledných 5, 10, 15, 20 rokov. Lebo pokiaľ máte stratégie, ktoré máte otestované 20-30 rokov a máte niekoľko tisíc tradeov, tak je vysoká pravdepodobnosť, že tieto stratégie budú dlhodobé úspešné. Každopádne taktiež musíte si potom zverifikovať tieto nastavenia a to môžete spraviť tým, že sa vrátite naspäť do tých backtestov a spravíte si ten testing iba pre to jedno nastavenie. A teraz sa pozrieme na to, ako to môžete spraviť. Pozrieme si teraz napríklad Bitcoin USD. Je možné, že mi ho tu nenájde z toho dôvodu, že ho tu nemám v tomto paneli, tak si ho tu pridám. Bitcoin USD. OK, teraz keď ho tu mám, tak by to malo nájsť v pohode. Ako som spomenul, je najlepšie to zobrať čo na väčší range, hej, takže entire history je najlepšia, ale tým, že vlastne chcem vám spraviť teraz nejaký úplne, že jednoduchý, rýchly test, tak si to dám na hodinovkách za posledný mesiac, dopredu to testovať nechcem, delay na servery mám okolo 100 milisekúnd, na ten, čo sa pripájam 50 milisekúnd, môžete si dať, čo chcete, to zvolím takto. Chcem to mať na realtikoch a chcem mať profit klasický v tej hodnote, čo chcem mať, zoberiem účet, čo ja viem, 100 000 USD a teraz mám možnosť, ako som hovoril, toto vyriešiť ako keby viacero vecí. Pokiaľ chcem otestovať všetky tie symboly, ktoré mám v MarketWatchi, dám to. Pokiaľ chcem otestovať vlastne všetky možnosti potom v daných tých inputoch, tak dám túto možnosť. Ale tým, že vlastne o tom som vám hovoril pred chvíľou, tak teraz vlastne chcem otestovať chcem to vypnúť, hej. Chcem otestovať iba ten jeden daný settings ako keby. Môžem si zapnúť Visual Mode, kedy mi to tie backtesty bude ukazovať. Pokiaľ budete niečo backtestovať dlhodobejšie, ja mám napríklad alokovaný jeden počítač, kúpil som si separátny počítač s Intel i9, mám tam cez 30 GB ramky, hej, a v podstate terový disk, všetko, čo potrebuje ten MetaTrader je dobrý procesor, veľa ramky, a pochopiteľne nejaké miesto na disku. Hej, a toto sú veci, ktoré napríklad ja bežím backtesty, môžem vám potom ukázať v Discorde na veľmi dlhý čas. Teraz si to zoberieme naozaj iba v krátkosti, aby ste to videli príklad, ako si otestovať jednu tú možnosť a teraz tým pádom, že si testujem iba jednu tú možnosť, tak tu nebudem zadávať ani ten start, ani step, ani stop. Hej. Budem tu zadávať iba tie values a tie values napríklad chcem take profit 1, 99%, stop loss, jednu objednávku na Bitcoine je tuším 1500, hej, lebo chcem currency amount, môžete si tam dať aj loty, hej, to už je na vás, hej, každý ten expert advisor má ako keby iné nastavenia, je na vás, aby ste si pozreli dokumentáciu k nemu, ktorá je oficiálne na MQL markete a následne podľa toho si dali tie nastavenia. Môžeme dať combo Extreme, alebo môžeme dať, čo ja viem, Long Extreme, môžeme dať USDCA v tomto prípade, taktiež ostatné nastavenia, hej, reporting a branding nie je dôležité, lebo keď robíte backtesty, tak nepoužívate ako keby externé API. To je aj to, prečo napríklad nemôžete otestovať úplne všetky expert advisory v rámci backtestera, lebo pokiaľ tie trady sú závislé na vonkajších dátach, ktoré sa pristupuje cez API, čo znamená pripájate externý server, napríklad nejakú AI alebo niečo podobné, tak to neotestujete v rámci tohto. Hej, možno existuje nejaká cesta, ja som ju zatiaľ nenašiel, ale tým pádom ani reporty do Discordu a Telegramu vám z backtestov nechodia. Keď už to mám nastavenie, kliknem si na štart, tu si môžem pozrieť žurnál, kde mi presne zobrazí, že sa mi stiahujú tie tiky, koľko percent je stiahnutých,
Hej, a teraz, keďže som zaklikol, že to chcem vidieť, tak mi to zobrazí aj takto krásnu vizualizáciu toho, ako to traduje. Môžem si tu pozrieť všetky tie trady, ktoré sú otvorené, operácie, absolútne všetko. Môžem preskočiť aj na koniec, tým pádom ten backtest sa ako keby vidíte urýchli, alebo tuto si viem nastavovať aj rýchlosť toho backtestu. S tým, že vlastne, jak som tu, tak tu si prekliknem na ten graf a ten graf mi ukazuje ten priebeh toho backtestu. Hej, teraz nám to bude chvíľku trvať, tuto presne vidím, že by to malo trvať zhruba 1 minútu, aký je proces toho a ako náhle sa ten backtest dokončí, tak nám to zobrazí všetky dáta z neho. Hej, tuto vždycky na konci backtestu si dávajte bacha, pokiaľ máte nejaký ending toho backtestu, tak vám uzavrie všetky pozície, aj tie, čo máte otvorené, tie, čo ešte nie sú realizované, proste vám to utne kompletne ako celý účet. Tým pádom, kebyže musíte myslieť na to, že v rámci tej periódy sa môže stať to, že napríklad tieto trady, čo sú tu otvorené, hej, keďže som testoval nejakú stratégiu, ktorá bola previazaná aj na DCA v rámci tých inputov, to si môžeme pozrieť tu, tak v podstate tam vzniklo to, že boli otvorené viacero pozíc a tým, že ja som mal ten backtest uzavretý teraz, tak sa všetky uzavreli. Hej. To znamená, že pravdepodobne v rámci DCA stratégie by sa postupne uzatvárali v pohode a ďalej by nám to stúpalo, ale tu vidíme vyklesanie, lebo to bolo tvrdo uzavreté. A to je to, čo aj hovorím v rámci investovania. Veľa ľudí si povie, ja chcem si teraz dať niekam peniaze a čo viem, budúci rok si kúpiť apartmán. Za mňa to nie je dobrá stratégia. Pokiaľ investujem peniaze, musím mať nejaké flexibilné okno. Príklad, ja keď viem, že si chcem kúpiť apartmán a viem, ako fungujú ekonomické cykly, si viem povedať, OK, teraz tam dám peniaze a v priebehu tohto rozsahu, povedzme za ďalšie 4 roky, si budem chcieť kúpiť apartmán v priebehu týchto 2 rokov, ale ja nesmiem byť viazaný, že chcem to tento deň, tento mesiac, tento rok, musím byť flexibilný, kedy ten trh na to bude pripravený, alebo proste tie investičné stratégie budú profitabilné natoľko, aby som vedel ten účet uzavrieť. Čiže na toto si dávajte bacha. S tým, že potom tuto máme všetky údaje backtestu, môžete si o tomto nájsť strašne hodiny a hodiny videí na YouTube. Čo som vám chcel ale ukázať je v podstate to, ako si tieto backtesty môžete spraviť. Hej, a je to zase z takého dôvodu, si tuto precenzurujem troška ten Discord na obrazovke a ukážem vám to tu. Je to z toho dôvodu, že keď si to tak zoberete, tak tuto máte strašne veľa backtestov odo mňa. Keď sa pozriete na veľmi dlhé časové obdobie, hej, čo som testoval a s tým, že vlastne je to tá prvá stratégia, ktorú som vám ukazoval na začiatku, hej. Ak si zoberieme v rámci krypta, tie CFDčka nemajú až takú dlhú históriu, až ako napríklad krypto, lebo Bitcoin napríklad vieme backtestovať od 2011 tu, ale samozrejme tie dáta, keď sa pozriete potom na tie logy z tých backtestov, nie úplne to začína v tom 2011. Hej, toto máte presne, ako som zadával všetky tie údaje do toho backtestera, absolútne všetko. A potom tu máte ten hromadný backtest, ktorý ste videli predtým, hej, a z toho hromadného backtestu si potom viete zobrať aký take profit, aký stop loss, aká stratégia, všetko. A je to tu zoradené podľa rôznych faktorov, či už results, alebo profit, alebo recovery faktor, čo je veľmi podstatná vec v rámci tohto. A to je asi všetko, čo som vám chcel k tomuto povedať. Takto si môžete jednoducho spraviť backtest. Takto v jednoduchosti si môžete sami pretestovať expert advisory, či už od nás, alebo od hocikoho iného. Je dôležité však mať na pamäti ten exit na konci toho testovacieho obdobia, kedy môžete mať nejaký drawdown, hlavne keď je to malá časová perióda, keď netestujete veci na niekoľko rokov, ale iba na niekoľko týždňov alebo dní, mesiacov. Osobne by som to neodporúčal. Odporúčam tieto testy fakt robiť 5-10 rokov a viac. Chcete mať tisícky tradeov. Spoliehať sa na stratégie, ktoré majú spravené backtesty iba pár dní alebo iba pár stoviek tradeov, nie je úplne najlepšie. Hej, to je aj ten dôvod, prečo väčšina ľudí, čo nastavuje trading botov, má problém, lebo testujú ako keby tú stratégiu na veľmi malých dátach, buď to testujú najprv manuálne, alebo potom roboticky, testujú to so zlými parametrami, nezohľadňujú ako keby tú latenciu v rámci toho servera a ďalších vecí. No a ďalšia vec, samozrejme nemyslia na to, že v rámci konca tej periódy to končí.
Ďalšia chyba, čo častokrát ľudia robia, keď backtestujú stratégie alebo používajú expert advisory či robotický trading na Forexe, je to, že sa fixujú na loty. Naše expert advisory, ktoré som napísal ja, majú prerátávanie priamo na sumu. Nie je to iba na to, že by ste tam zadali loty. Prečo? Lebo tie loty sa menia v čase a vy takisto meníte ako keby veľkosť pozície voči vašemu účtu v čase. Hej, a nie je to dobré, lebo keď testujete 10, 15, 20 rokov, a pred 20 rokmi jeden lot na zlate znamená úplne niečo iné ako jeden lot na zlate teraz, hej, a samozrejme veľa ľudí, začínajúcich traderov alebo proste developerov, potrebujete ľudí, ktorí rozumejú tradingu, potrebujete ľudí, ktorí rozumejú aj tomu, ako programovať kódy. Nemôžete sa spoliehať na to, že nejaký trader si nahajruje nejakého developera a ten vám napíše profitabilného trading bota, alebo naopak, hej. Čiže fakt si dávajte na to bacha vždycky. Snažte sa, aby tam bolo čo najviac tradeov, bavíme sa o tisíckach, snažte sa backtestovať čo najviac rokov, hej, bavíme sa povedzme 5-10 rokov, 15, 20, hej, čo najviac dokážete vyťažiť, lebo ten trh je premenlivý a vy chcete stratégiu, ktorá sa správa dobre v každom trhu, ktorá je profitabilná v každom trhu. Hej, čiže to je za mňa plus minus nejaký ten tip pre vás a samozrejme hľadajte ľudí, ktorí majú dlhodobo profitabilné track recordy, napríklad my ich máme verejne v Discorde. Samozrejme tým, že sme prešli teraz z krypta na Forex a tým, že ja osobne z hľadiska bezpečnosti strašne cyklím účty, tak tá história u mňa je troška problematickejšia, napriek tomu, že sa týmto veciam venujem 5 až 10 rokov, pomaly aj viac by som povedal. Hľadajte vždycky track recordy, hľadajte ľudí, čo používajú svojich botov na reálnych účtoch, kde majú svoje preinvestované peniaze. Pokiaľ sú tie stratégie profitabilné, samozrejme niekto vám ponúkne aj copy trading, alebo viete si vždycky dohľadať tie veci. Ja mám tu na YouTube veľmi veľa videí, robil som copy trading predtým, robil som skeny svojich účtov z manual tradingu, nájdete tu veľmi veľa kontentu a vidíte, že pravidelne cestujem a v podstate je to taká vec, ktorá by mala byť ako proof of history, čo samozrejme nesmerujem teraz na to, aby ste, môžete si to pozrieť, keď vás to zaujíma určite, ale je to vec, ktorú ja radím ľuďom okolo mňa, aby sledovali už všetkých ostatných ľudí. Keď pozeráte na YouTube videá od investorov a neukazujú vám transparentne, koľko zarábajú, alebo keď palia účty jeden za druhým, nemajú dlhý track record a používajú stratégie, ktoré v určitom momente končia. Za mňa to nie je dlhodobo udržateľné, nemôžete sa takto správať ako dlhodobý investor a nie sú to osobne mentori alebo ľudia, u ktorých by som si ja zaplatil kurz. Ja sledujem ľudí, ktorí majú dlhodobú históriu, sú dlhodobo profitabilní, sú dosť transparentní na internete a neboja sa tieto veci ako keby aj konzultovať online. Hej. Ďalšia vec a posledná vec, dávajte si pozor na skamerov. Veľmi veľa profilov skémových vychádza na mňa. Pokiaľ riešite niečo so mnou, určite vám nebudem písať prvý, aby ste niekam investovali peniaze. To, či si niečo kúpite, niekam investujete, na vás. Mne je to totálne uprdele, aby som to povedal ľudsky. Každopádne, pokiaľ chcete so mnou niečo riešiť, vždy si so mnou volajte. Hej, nie je problém sa so mnou skontaktovať, nie je problém si so mnou zavolať, pokiaľ chcete niečo riešiť. A samozrejme sa vyvarujte tomu, aby ste posielali niekomu peniaze, kto vám napíše na Discorde, Instagrame. Majte sa krásne, pokiaľ vám toto video pomohlo, budem rád, keď tam dajte like, keď tam dáte nejaký komentár, môžete sa spýtať čokoľvek, čo chcete, alebo keď ho pošlete nejakému svojmu kamarátovi, lebo samozrejme nechcete, aby niekto prišiel o peniaze, čiže chcete, aby si backtestovali stratégie, chcete, aby sledovali transparentných ľudí a chcete sa posunúť aj s nimi niekam ďalej, lebo o čom to je, keď ste sám. Musíte mať komunitu ľudí okolo seba, musíte mať ľudí, ktorí majú časovú a finančnú slobodu a je super, keď na tom makáte spoločne, lebo vás to postupne posúva vpred. Majte sa krásne.